Dobrý deň, volám sa Pavol Cibula a dnes by som vám rád povedal niečo k hre Didakta. Hra Didakta nie je nová, používa sa na školách už dlhší čas. Vlastne je to edukatívna hra. Tým pádom, že nie je nová a už roky sa používa, vzniklo asi jej najväčšie negatívum a to, že nefunguje dobre na novších Windowsoch, napríklad na Windowse 10, čo sa však dá vyriešiť nadstavením rozlíšenia obrazovky na nižšie. Hier Didakta vyšlo niekoľko, napríklad Didakta matematika, Didakta fyzika. Dnes by som sa chcel pomenovať hre Didakta zemepis. Samotná hra nie je veľká, má asi 70 MB, je voľne dostupná napríklad na Uložto a jej inštalácia je veľmi jednoduchá. Samotná hra Didakta má niekoľko tematických okruhov, z ktorých si môžete vybrať, napríklad Všeobecný zemepis alebo Slovenská republika. Námatkovo vyberiem napríklad Slovenskú republiku. No a všetky tieto tematické okruhy majú niekoľko základných tém. Napríklad u Slovenskej republiky sú to kraje a mesta, prírodné podmienky, obyvateľstvo, hospodárstvo, čiže opäť námatkovo napríklad kraje a mesta. Pokiaľ už sme si vybrali tematický okruh aj tému, nasleduje ďalšia vec a to nadstavenie celkového toho kvízu. V prvom rade je podstatná vec určiť si meno, použijem svoje. Ďalej si tu môžeme nastaviť, koľko úloh chceme. Myslím si, že 5 nám bude bohate stačiť a typ, akú úlohu chceme. Napríklad testové otázky, spájačky. Môžeme použiť spájačky. Pokiaľ máme toto nadstavené, ukáže sa nám tu kolónka pokračuj. No a hneď tu máme prvú úlohu, čo sa nám spája s každým mestom Slovenska. Napríklad Pokiaľ si myslíme, že sme odpovedali správne, tak klikneme na kontrolu. Vidíme, že sme správne odpovedali. Pokračuj a hneď tu máme vyhodnotenie, meno, poradie, koľko otázok bolo správnych, koľko nesprávnych a akú známku by sme eventuálne za to mohli obdržať. Môžeme pokračovať ďalej. Jednoduchým kliknutím na kľúčku sa vrátime späť alebo môžeme ukončiť celú tú hru. Vyberiem si povedzme ďalší tematický okruh, napríklad svetové hospodárstvo a ekológia. Dáme si politické rozdelenie sveta. Takisto si určíme meno. Úloh 5 a tentokrát to môžu byť testové otázky. V tomto hornom rohu sa nám ukáže vzorová otázka, ako to bude vyzerať. Opäť klikneme na pokračuj a môžeme ísť odpovedať.
týchto kvízových otázkach nie je možné sa vrátiť späť k otázke, takže to je taká nevýhoda tohto. A takto to pokračuje ďalej. Pokiaľ nezodpoviete všetky otázky, opäť si môžeme kliknúť na kontrolu a opäť všetko správne. Môžeme sa pozrieť do tabulky, zatiaľ nič, lebo tu nemáme vyhodnotené, musíme kliknúť na pokračuj, takisto známka jednotka. Teraz si môžeme vybrať, povedzme, z ďalších tematických okruhov, napríklad všeobecný zemepis, napríklad globus a mapa, spájačky. Rozhodnúť o správnosti je takisto 5 bodov, 5 otázok, meno. Ak už máme všetko nachystané, takisto pokračuj. Takto jednoducho určíme správnosť, pokiaľ sa nám nepáči, môžeme kliknúť na nové. Teraz klikneme na kontrolu, všetko správne. Dáme pokračuj, vyhodnotenie, to isté. Takýmito jednoduchými úlohami sa deti naučia jednoduché základy z toho daného odboru, konkrétne teraz zo zemepisu. Dáme kontrolu, vidíme, že jednu som mal správne a ako tu mám tento krížik, tak si ho môžem rozkliknúť a vidím tam to, čo som mal. Toto mala byť správna odpoveď. Pokračuj a vidím, že by som neúspel na teste, mám 5. To je z mojej strany k tomuto asi všetko. Ďakujem vám za pozornosť a prajem vám ešte pekný deň.